Povieme si pár slov o farbách kúpacích kadí. Ako si vybrať? Také základné pravidlo by som začal, že ani príliš svetlú, ani príliš tmavú. Svetlé kade ako biele, toto nie je biela, to je sivá kaďa. Biela kaďa je veľmi pekná. V kombinácii s tými antikórovými prvkami, s tými tryskami, biela je veľmi pekná, ale keď napustíte čistú vodu, na druhý, na tretí deň, keď je tam už kalná voda, už vidíme znečistenie tej vody a už to nie je, už je to také, no, ani sa vám do tej vody pomaly nechce. Pravý opak je tu na táto čierna, že to je antracitová siva, nie je to čierne. Je to určite najkrajšia kaďa. Určite najkrajšia kaďa, čo sme urobili. Kebyže máme niečo mať vystavené v showroome, tak vystavíme takúto. No vidíte sami, že to je nádhera. To je nádhera, ale je strašne nevďačná. Na tej tmavej farbe vidieť každý škrabanček, každú kvapku vody, keď uschne, už tam máte také bodky, ktoré treba šúchať. Po roku, tam, kde je hladina vody, tam sa samozrejme tam viacej umývame tú kadičku a také matné pásy tam vznikajú, jednoducho sa stratí ten lesk, ošúchate to s tým vodným kameňom, čo sa nachádza vo vode. A no, tá krása počiatočná sa rýchlo stratí. Takže absolútne nedoporučujem. Tohto roku sme vyrobili 3 takéto kade, ale nikomu to nedoporučujem. Tu vidíme, jedenkrát na tom bol dekel, teraz sme ho dali dole a už tu mám škrabančeky, ktoré budem musieť pred vývozom prelešťovať. Nevďačná farba, krásna, veľmi krásna, ale nevďačná farba. Tu vidíme, toto vám potrebujem ukázať. Toto bude farba tohto roku určite. Zákazník si len tak námatkovo vybral zo vzorkovníka, no ale podarilo sa mu to. Nádherná. Je to pastelovo modrá farba, je o mnoho krajšia, jak tá klasická bazénová modrá. Tá je taká kriklavá, táto je taká príjemná na pohľad. A tu nás tým červeným smrekom prírodným, nenatreným. No, neskutočné. Toto určite zaradíme do výroby, toto sa bude predávať, to bez pochyby. Krása. A tu máme našu pieskovú. Týchto sme predali už vyše 200 kusov, takže tu nie je čo špekulovať. Tieto kade sú vhodné do lesa, na chalupu, jednoducho to nie sú také kriklavé. Vlastne toto bola prvá kaďa, čo sme vyrobili, takúto pieskovú. My sme prešli z drevených kadí na plastové, tak toto bola taká snaha, aby to vyzeralo ako smrek. No ale táto farba sa osvedčila veľmi. Je to vďačné, tiež tam nevidieť tú mútnu vodu po pár dňoch. Ale toto je len pár farieb. Nechcem vás ovplyvňovať, každý si vybere akú chce, ale vyberajte si z takéhoto vzorkovníka. Tu vám môže hlava odísť z toho. Takže asi toľko. Tmavosivú určite nie, bielu nie a už potom medzi tým tieto pastelové farby sú krásne všetky. No ale toto je dielo. Toto je dielo. Pán Kmotorka, díky.